to je jediná možnosť, ako človek môže ovplyvniť diania v tejto krajine, to je asi jasné. Chodím voliť preto, lebo mne záleží na tom, ako budú, aký budú mať život naše deti, lebo je to v našich rukách. Voliť chodím preto, lebo si to považujem za občiansku povinnosť a volím aj preto, aby mali deti lepšiu budúcnosť a ešte aj ja. Áno, bol som voliť. Chodím voliť, odkedy môžem. Chodím voliť preto, lebo mi záleží na budúcnosti seba aj tejto krajiny. Boli ste dneska voliť. Prečo ste boli voliť? Ja si myslím, že to je povinnosť každého občana, tak bude asi jediný dôvod. S presvedčeniami vždy chodíme voliť ako celá rodina. No lebo chodím voliť stále, lebo si myslím, že aj môj hlas je dôležitý. No, bol som voliť. A prečo ste tam boli? Tak, za zmenu. Ďakujem.